Obec Čierny Balog. Čierny Balog sa nachádza v údolí Čierneho Hrona na úpetí hrebeňa Balodských vrchov. Súčasťou obce sú osady Dobroč, Fajtov, Jánošovka, Komov, Krám, Medveďov, Pusté a Vidrovo. Založená bola v 15. storočí. Komplex osád vznikol v druhej polovici 16. storočia a nazýval sa Čiernohronský handel, Čierny Hronec. Osadníci sa nepovažovali za poddaných, neplatili dane, nepodliehali vrchnosti a nekonali vojenskú službu. Obec má približne 5140 obyvateľov a jej katastrálne územie zaberá plochu 14 718 hektárov. Lesníctvo a lesné hospodárstvo a s tým súvisiaca drevárska výroba je dominantným odvetvím hospodárstva v obci. Z kultúrnych podujatí, na ktorých má obec podiel, je významný Fašiangový festival a Deň stromu. V obci športovému vyžitiu mládeže pomáhajú telovýchovná jednota Tatran, ŠK Partizán, hokejový klub, klub Biatlon a turistický oddiel. Súčasťou spoločenského života sú aj dve rímskokatolícke farnosti, komunitné centrum nezisková organizácia, Vidra nezisková organizácia a neopomenuteľná čiernohronská železnička, ktorá je veľkým lákadlom pre turistov, ktorých prevedie pozdĺž celého toku Čierneho Hrona od Chvatimechu až do nádherného lesníckeho skanzenu. Veľmi významná a pre budúcnosť snáď nevyhnutná je snaha obce, najmä starostu a obecného zastupiteľstva, o využívanie nenávratných finančných príspevkov zo štrukturálnych fondov Európskej únie v súčasnosti a kohézneho fondu v budúcnosti. Čierny Balog je rázovitá stredoslovenská obec ležiaca v srdci slovenského Rudohoria vo Veporských vrchoch v údolí Čierneho Hrona, 9 kilometrov južne od Brezna. Tvorí ju 13 osád a počtom obyvateľov sa radí k najväčším na Slovensku. Medzi jej najvýznamnejších rodákov patrí priekopník slovenského lesníctva Jozef Dekret Matejovie, spisovatelia Ladislav Ťažký a Peter Kováčik. Svoju históriu a meno majú športové kluby a záujmové združenia. Kultúrne a historické dedičstvo zachováva folklórny súbor Kýčera a detský folklórny súbor Malá Kýčera.